Teraz ti ukážem, že ako vyzerá prekysnuté cesto na pizzu konkrétne a čo s ním. Je pizza? Čo skoro? 20 minút. Cesto na pizzu si pripravujem deň vopred. Večer zamiesím a pečiem na druhý deň. Kvások bol tip-top, cesto som pekne vymiešala a dokonca som spravila aj 3-krát to prekladanie. Zvyčajne na to nemám čas, alebo sa mi to proste nechce. Cesto som nechala po tom 3. prekladaní kysnúť v špajzi. Mala som plán upiecť tú pizzu na obed. Ráno som skontrolovala cesto a bolo úplne, že krásne vykysnuté. Avšak v ten deň som sa už k tomu viac nedostala. Dostala som sa k tomu až na 3. deň večer. To znamená, že cesto kyslo 48 hodín. Z času na čas sa stane, že pri mojom busy živote nestihnem proste to cesto na tú pizzu upiecť v pravý čas. Cesto bolo po 8 hodinách úplne krásne, avšak nemala som čas to piecť, tak som to dala na balkón. No a z vrchu to vyzerá tak nejak, hej. Proste to cesto je také padnuté. Čo s tým? Tak nič. Kváskom pečím už od roku 2014. V 2019 som si prerobila môj hydratovaný kvások na tuhý, na lievito madre. No a odvtedy môj level pečenia išiel riadne vysoko. Z lievito madre sa mi pečie úplne že jednoducho a v podstate aj keď prekysne, alebo aj keď to kysne nejak dlhšie to cesto, či už na chlieb, alebo na nejaké pečivo, alebo sladké koláče, tak ten výsledok je stále chutný. Tak som to dala proste na plech, nechala som to asi hodinu na plechu. Tak, ja mám to teraz pripravené na prvú fázu pečenia. Takže po 18 minútach ho vyberám z rúry. Výsledok bude asi chrumkavý. Takže dávam to naspäť do rúry. No a druhá časť pečenia trvá už len krátko. Nechám to 5 minút. Ideme ochutnať prekysnutú pizzu.